Akú počúvate hudbu? Ľudovú, väčšinou ľudovú. Máte aj obľúbených interpretov alebo skupiny? Ale všetky ľudové. No a ešte tých starších spevákov. A si spievate spolu s nimi? No nie, ja spievať neviem. A chodíte aj na koncerty niekam? Nie, teraz už ako v staršom veku, nie. A predtým ste chodievali? Predtým sme áno chceli ísť. Boli sme, keď boli aj tu na športovom niečo také, tak sme išli, áno. A spomínate si na nejaký výnimočný koncert, kde sa vám veľmi páčilo? Nie, nespomínam si, nie. A keď ste boli ešte dievča, povedzme, chodievali ste na zábavy, kde trebárs bola živá hudba? No áno, rozhodne, od mladí sme chodili na tzv. Diskotéky. A odtiaľ si pamätáte nejaké, čo ste si rada spievali, lebo ste vždy, a toto je tá moja pesnička? Ale nespomínam si, ale mala som také obľúbené pesničky aj. Že ste vedeli tancovať aj do rana? Áno, vtedy áno. A z čoho počúvate hudbu? Tak väčšinou je to z rádia a z televízií. Ten šláger, to je pre nás starších. Tak. A rádio, máte tam aj kazety, alebo skôr naozaj stanice nejaké? Stanice, len klasické rádio. A ako často počúvate? Každý deň si pustíte? Každý deň od rána, rádio mi ide od rána do večera. Tak to máte veselo potom. Veselo, áno. Dobre. Akú hudbu počúvaš? V rádiu. Všetko, čo hrajú v rádiu. Máš nejakého obľúbeného interpreta? Slovenský. Určite slovenský. Všetci. Aj také aktuálne, alebo aj z tých starších niečo? Hlavne z tých starších, keďže som už trošku starší ročník. Ale aj moderné sa mi páčia, aj rap, aj také. Aj si spievaš? Určite áno. Aj doma ste bol všetci? Keď doma spievam, tak radšej mi všetci povedia, že nech nespievam. Ale keď som sama, tak ma nikto nevyrušuje. Aj si zatancuješ? No, na nejakých zábavách určite áno, alebo svadbách. Čiže doma nie? Málo kedy. Možno tak s metlou. A chodíš aj na koncerty niekam? Na koncerty. Bola som už párkrát na nejakom koncerte, ale teraz už dlhšiu dobu nie, kvôli korone, samozrejme. Ale bola som už párkrát na koncertoch. A nejaké v najbližšej dobe nechystáš sa navštíviť? Aj by som sa možno, uvidíme, ako to vydá všetko, to je ťažko povedať. Nejaké, čo organizuje napríklad mesto, mali sme hudbu v parku, bola si? Nie, bola som v práci, takže nie, bohužiaľ. A inak by si išla? Asi áno, chodievame tam s manželom aj s deťmi. Na takéto mestské kultúrne podujatia, áno, chodíte? No, snažíme sa, hlavne čo sa týka plochej dráhy, tak môj manžel je taký veľký fanúšik, tak to sa snažíme ísť na plochu dráhu, väčšinou. Jakú hudbu máte najradšej? No, väčšinou klasiku počúvam, piano a také. Máte obľúbeného skladateľa? Beethoven možno, môže byť. A chodíte aj niekam na koncerty klasickej hudby? Nie. Na koncerty nechodím, nie, toto nie. A je to celkom zaujímavý žáner pre mladého človeka v dnešnej dobe. Kto vás k tomu viedol? Tak od malička mi sa to páčilo takto. Na klavíri hudba, orgán v kostole a takto. Aj hráte na nejaký hudobný nástroj? Na nič, iba sa mi to páči. A okrem teda tej klasiky, možno niečo z moderného štýlu alebo nejaký iný hudobný štýl, žáner? Nie, nič iné. A kedy najčastejšie alebo najradšej púšťate si hudbu? No tak ja to počúvam počas celého dňa, takže tak nemám nejaký vyhradený čas na to. A ja viem o tom, že aj tu v Hodruši občas hrávajú na piano. Boli ste sa už niekedy pozrieť? Nie, neviem o tom. Vravili ste, že nehráte na žiadny hudobný nástroj a chceli by ste sa naučiť? Chcel by som sa naučiť. Niekedy určite áno. A čo sa vám teda páči najviac, to piano? Asi ten orgán. Orgán sa mi páči. Čiže omše a taká tá klasika organová. Asi také, ale dajú sa aj moderné hudby hrať na orgáne. Áno, napríklad nejaká známa je takto? No hoci jaká známa sa dá zahrať, keď neviem, jak sa to robí, proste si zaplatíte, proste prenajmete si to nejak a dá sa zahrať. Čiže toto je taký váš sen? Nie je to môj sen, ale chcel by som to vedieť.
Super, tak už len začať. A už ste sa aj zaujímali o to, že kde by ste sa to naučili? No tak na začiatku covidu kamarát hráva na orgáne, na harmonike a na flaute, na kadečom, na klavíri. Tak zaujímal som sa to, ale nejak mi to nešlo. Takže tak, ale skúsil by som to ešte sa to poučiť. Výborne, tak už len naozaj vyskúšať a trošku vytrvať. Koľko ste to skúšali, že vravíte, že vám to nešlo? Neviem, zo mesiac. Mesiac asi, 3 týždne možno, neviem, tak nejak. A potom som sa už na to nejak vykašľal. Nebol čas? Skúšal. Bol čas, ale neviem, nešlo mi to, tak to ma tak odradilo. Ale skúsil by som to ešte. Čiže keby vás teraz niekto osloví, že poď, idem ťa hrať učiť na orgán, tak idete do toho? No, išiel by som to, skúsil by som to. Nemal by som s ním problém. Akú hudbu počúvaš? Ja? Všetko, čo hrajú v rádiu. Nemám nejaký konkrétny štýl, ktorý predňusňujem. Ani keď si bola mladá, že nejaký obľúbený žáner napríklad na diskotékach alebo špeciálne party latino alebo niečo také? Ja som tancovala na všetko. Fakt nemám nič, niečo konkrétne. Ale hudba teda asi hrá u vás stále, keď vravíš, že počúvaš rádio? Áno, áno, áno. Určite rádio, nie televízor, ani hudba, rádio. Aj si spievaš? Nie, mám to zakázané doma. A tancuješ? Keď som sama. Takže nikto sa nepridá? Nie, nie. A teraz, bola si na nejakých koncertoch, alebo sa chystáš na koncerty? No na koncerte som nebola už veľmi dávno a zatiaľ v pláne nemám nič. A prečo? Neviem, teraz, neviem, ešte nezaujímala som sa o to ešte. Teraz idem hlavne program vymyslieť, ktorý budem tráviť so synom čas. Cez deň v lete. Čiže možno nejaký koncert detských interpretov? Môže byť aj to. Možno bude. Čiže aj to je hudba, ktorú teraz počúvaš? Áno, áno, áno. A tento víkend sme mali detskú oslavu, tak som počúvala 2 dní detskú hudbu. A čo počúvate v aute, keď idete? Nič. Nie, nie. My máme ticho. Máte šťastie. My počúvame nášho syna, keď ideme v aute. Lebo ten má strašne veľa otázok.